Čaute, tu je Šmoľák, Paťo a vítam vás v prvom Slendermanovi. Nahlas. Laguje to. Ako inak. No, takže máme nazbierať 8 papierikov. Tak. Nazbierame ich! Nedrbe mi. No. Točíme na... nebol taký červený, čiže sa mi to iba zdalo. To bolo. A pri tom strome bude dačo, určite. Lebo taký sexy. Vypneme, nech je do riti. Ty vole, 17 FPS, také lagy. Joj, buď dáka kartička, budíš kartička. Á, tu si sviňár. Máme jednu čartičku. Pôjdeme po ceste a už je to tá super fajná hudba, ktorá milujem. A točím u Šmoľáka Kika, ktorý je práve za mnou. Pozdrav, Šmoľák! On sa bojí. No, on sa bojí. Nepadaj mikrofón. Je tu auto, takže pri aute bude papier. Papier. Ešte tá hnusná hudba. Tu je sluchátka. Á, tu bude. Pši. Ne. Nechaj ma len jeden dý. O, tu si. Otoč sa. Buja! Ne, to nevyšlo. Tu sme boli? Ty chod do piči, kokot. Sorry, prepač, to Šmolko nehreší. Šmoláci, Teraz lepšie vidím. Lot. Fajn. To sme boli. Tam sme tiež boli. Tam je auto. Tá hudba, aké mi bylo srdce. Ty kokos. Ty šíňa. Šmoľák, kde si? V takom životnom dildu sme videli. Nie, také životné dildo. Fále. Odoriti. Nebo. Ne. Otoč sa. A ty hovor dať. Fuj, A hovor nahošik. celkom pekný je. Nedýchči. Huja! Ne, kde som? Dobrá hra, super. Idem pomedzi stromy ako najväčší pán. Tam je auto. More, keď ma prichytí s 2 papierikmi, no tam ma urve. On ide za mnou. Curhák jeden. Nie, neotočím sa. Čo robím, Bože? Ale to je hrozné. A tu si dobrý. Nie, buď ticho hudba.
Máš byť taký vodoroventný. Buď ticho a budeš. My skončíme. Tak sa otoč. Ty to skončí. Bo ja debil, čiže budem otáčať jak ty, ne? Fuj, prepáčte, že tak málo hovorím, ale bojím sa. Nie je to až také strašné, ako som takedy. Počkaj, to je taký podozrivý, hrubý strom. To je dildo. To sú stromy, či aký? No. Čo to robím? 180 stupňov, čau parka. To je nejaký podozrivá bedňa. Dom. Sorry, že som vás urazil. Máme 3 papere. Čo je celkom v pohode. No, až ne. Aspoň na 4 to dáme, ne? Že ľudia, že? Hej, čo šuštíš? To budeš. Papier. Papier! Ideme podozivo, ticho. Tak. Ty si dobrý buzerant! To čo je? No, takže toto bude koniec nášho extrémneho dielu. A čo to je? Tak čaute!